Vieš, kedy sú Vianoce naozaj blízko? Keď ti aj tvoja riť vonia po škorici a mandarinkách. Vianoce. Sviatky nervov a stresu. Keď sa povie Vianoce, každý si určite predstaví poľské čokoládové figurky, ktoré sú v predajniach už od septembra, premenlivé počasie ako výroky Andreja Danka v politike, nákupy, ktoré pripomínajú bitku pri termopilách, prejedanie sa, bohužiaľ niekedy toho istého až do nového roka a v neposlednom rade naše nenormálne otravné reklamy, ktoré sa nám snažia dať tú najvýhodnejšiu vianočnú ponuku. Na Vianoce krásny darček nadelí. Pojem Vianoce je veľmi široký. Keďže pre niekoho začínajú Vianoce už v septembri, o tom vedia svoje hlavne naše potravinové reťazce. Je fakt úžasné, keď si na konci leta idete pre zošity a uvidíte toto. Hneď po potravinách začínajú Vianoce v telke. Zahnuté zuby. Musíš vydržať a budú aj zuby. No a keď si taký typ ako Red, že sa snažíš prispôsobiť vážne všetkému, na ďalší deň už sedíš na gauči s vianočným pečivom, pozerajúc sa po polúšku. Krásny deň Slovensko, ak chcete vedieť, ako je v pekle, vystrčte hlavu von z okna, dnes 36 Vážne, chaos v hlave k nezaplateniu. Vieš, ale kedy začína pravé vianočné obdobie, keď prídeš do nákupného centra a tam... Práve vtedy si začínaš uvedomovať, že všetci sú už v tej vianočnej nálade, ktorú si práve ty vyčerpal na konci leta. No u mnohých opätovné naladenie nie je žiadny problém. No, nájdú sa aj takí, ktorí Vianoce vôbec nemusia. Zasratá zima. Určite mi dáte za pravdu, že najkrajšie obdobie je ten posledný týždeň pred Vianocami, keď po celom dome rozvoniava vianočné pečivo a ty si pomaly začínaš uvedomovať, že budeš tlstejší ako to zlaté pražce, ktoré chceš vidieť 24. Našťastie, pri vás vždy stojí osoba, ktorá vás pred prejedaním zachráni. Samo, čo to žereš, to je na štedrý deň, daj to sem, nebudeš to tu žrať. No potom si vypýta dvojnásobnú daň. Samuel, človek ti to tu donese pod noc a aj tak to nežereš, ďalší rok vám nič nepečiem, na čo to robím ja? Povedz mi na čo ako. Fakt. Ďalšou super vecou na Vianociach sú vianočné nákupy na rýchlo. Prídeš autom do Teska, vystúpiš, nakúpiš, vrátiš sa a... Aj tak som to auto nemal rád. Potom je tu ten deň pred Vianocami, kedy pozeráš na telku, kde akurát bežia nejaké rozprávky, v ruke máš prázdnu peňaženku a rozmýšľaš, čo tým blízkym kúpiš pod stromček. A potom prichádza to, na čo sme všetci čakali. Nie, nemyslím tým štedrý večer, myslím tým šalát a kapor, s ktorým sa budeš spať do doby neurčitej. Mami, čo dnes bude na obed? To, čo bolo včera. Pri zdobení stromčeka každý určite verne pozná aj túto situáciu. Samo, nedávaj tie kule tam zozadu, podáme to radšej spredu, vieš, že ich máme málo. Čo sa týka štedrého dňa ako takého, v posledných rokoch je celkom zložité si vôbec uvedomiť, že sú Vianoce. Šťastná, veselá, Kevina. Potom, keď sa okolo poludnia konečne vyhrámete z postele a zapnete telku, čakajú tam na vás staré dobré klasiky ako Sám doma, Z pekla štestí, Perimbaba, S tebou nebaví sviet a iné možné i nemožné špeciály
Od Dobilarovej cez Madagaskar až po Šreka. Počas dňa prichádza ešte niekoľko nástrah ako zabíjanie kapra. Samuel, to čo robíš? Veď to je mrazené file. Snaha vidieť zlaté prasiatko. Everybody who's anybody's here, and they all want to meet you. Jebem celé zlaté prasiatko. A mnohé ďalšie. Potom nastane 6. hodina večerná, keď sa celá rodina zíde u jedného stola a začínaš si uvedomovať, ako sú tie vianočné sviatky také pekné, pokým nepríde táto chvíľa. Tak, výborné to bolo. Kto sa ujme riadu? Samko. A potom nasleduje posledná najlepšia časť dňa, rozbalovanie darčekov. Jej, ponožky. Samko, to je od teba také milé, to som vždycky chcela. A keď vidíte niekoho, ako rozbaluje váš vianočný darček na nezaplatenie. Tak, Patrik, toto je pre teba. Jej, ďakujem. A 25. už jediné, čo vás trápi je, ako a či vôbec prežijete Silvester, no o tom sa porozprávame možno na budúce. To je všetko a